Dnes máme krásny slnečný májový deň, ako stvorený na predstavenie tohto moderného apartmánového komplexu. Poďme sa spolu pozrieť, čo všetko ponúka. Celková rozloha rezidencie je 4845 m2. Súčasťou projektu je 92 bytových jednotiek, priestranný pozemok, parkovanie, upravené okolie a bohatá zeleň, ktorá vytvára príjemnú atmosféru na bývanie aj oddych. Teraz sa nachádzame v priestoroch záhrady v okolí vonkajšieho bazéna, ktorý je v prevádzke približne 6 mesiacov počas letnej sezóny a ponúka ideálne miesto na relax a osvieženie. Pre aktívny životný štýl je k dispozícii športové ihrisko, detské ihrisko, vo vnútorných priestoroch je to fitness centrum a takisto aj sauna. Teraz si prezrieme showroom apartmán na prvom poschodí, ktorý je aktuálne dostupný za veľmi atraktívnu cenu 90 000 eur. Pozrieme sa aj na balkón, ideálne miesto na rannú kávu v pokojnej atmosfére, obklopené zeleňou, vôňou banánovníkov a príjemným horským vánkom, ktorý spríjemní aj horúce letné dni. V ponuke sú aj apartmány na vyšších poschodiach s nádhernou panoramou, ktorú si zamilujete na prvý pohľad.